to žere. Sadni. Nie, nemusíš prosiť. Ale môžeš, ako chceš. Nesmieš. Čakaj. Hej! Sadni. Dina. Počkaj, to môžeme spredu. To si odpališ. Čakaj. Nažranec. Ale... A tak to si ti... Tak, pekne. Čakaj. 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 Am. Sadni. Keď to nechytíš do úst, tak to nedostaneš. Sadni. Čakaj. Am. Môžem. To je taká rýchlosť.